poslednom názore experta v tejto sezóne pred zápasom Slovan versus Serec sme oslovili hráča, ktorého si všetci dobre pamätáme aj preto, že pred 8 rokmi knokautoval gólom AS Rím. Na nové tehelné pole premiérovo zavítal Martin Dobrotka. Prvýkrát, no nemal som tu možnosť ešte tu prísť a krásny, no som veľmi rád, že sa to nakoniec podarilo po tých niekoľkých rokoch strávených na pasienkoch. A som rád, pretože si to zaslúžia aj fanúšikovia Slovana, ale aj samotní hráči, pretože hrať na krásnom štadióne a ešte pred dobrou kulisou je asi pre toho hráča to najlepšie. Bol obrovskou osobnosťou v tej kabíne a on pre nás mladších, lebo asi všetci sme boli od neho mladší, tak bol aj vzorom určite. Som rád, že si to budem môcť užiť tu na tomto krásnom štadióne. No a dúfam, že mu to vyjde aj výsledkovo a možno, že aj gólovo a že bude mať z toho taký dobrý pocit. Keďže hrávaš v Poľsku, aj keď druhú ligu, tak sa chcem spýtať na to, že Piast Gliwice vyhrali prvý titul vôbec v histórii, veľké prekvapenie v Poľsku, ako to vnímaš? Veľké prekvapenie určite, pretože nikto si mi nejak tak nepočítal, myslel sa, že buď Legia alebo Lechia Gdaňsk. Takže oni im proste nejak vypalili rybník, ale mali dobrú formu a bolo to tam teda vyrovnané až do konca a nakoniec oni boli tí najšťastnejší. No ten rekord už má zo pár rokov, takže ako nebolo by od veci, keby ho niekto prekonal. A myslím si, že bude mať na to teraz dobrú príležitosť. Hráme proti Seredi, čo je asi pre teba veľká neznáma, pretože si sa s nimi nikdy nestretol počas pôsobenia v Slovane? Nikdy, vôbec. Ale zase mám tam niekoľko spoluhráčov, s ktorými som hrával v iných mužstvách, ako Aldo Baez, alebo Lubo Urlich a tak ďalej, takže niektorých ich poznám, ale určite si teda myslím, že aj z toho postavenia v tabulke, aj z hry, euforie a všetkého, že Slovan ten zápas zvládne doma a myslím, že ho vyhrá určite. Keby si mal tipnúť výsledok a či Robo Vitek strelí gól, tak čo by si povedal? Myslím si, že 3-0 Slovan vyhrá, 2 góly dá Šporár a prekoná rekord a 1 dá Robo Vitek na rozlúčku.